97. No, kokos, to neviem. To nedojdeme, to určite nedojdeme. Počkaj, 94? Ty kokos. Že to nedám. No to my tam, ne, my to vyrastajme na diaľnici. Nedojdeme. Nachádzame sa pri Fresh Markete v Bratislave a toto vedľa mňa je nový Audi e-tron. Prvý plnohodnotný elektromobil Audi. Rozhodli sme sa, že ho pôjdeme vyskúšať na ceste do Budče, kde sa nachádza najrýchlejšia nabíjačka na Slovensku. Zvládne Audi túto cestu? Zvládne ho lepšie ako osobný automobil? Alebo nás nechá niekde pri ceste? Rozhodli sme sa, že pôjdeme klasicky 90 na okreskách, 110 na ceste do Trnavy a 130 na zvyšku diaľnice. Je to veľmi jednoduché. Pri elektromobiloch každý rieši dojazd. Audi uvádza, že pri novom e-trone je dojazd až 417 km podľa novej normy VLTP. A je tomu skutočne tak? Sme nabití na 100% a pripravení vyraziť do Budče. To trvá klasickým autom hodinu 36 pri tradičnej premávke. Teraz je 10.45 a my vyrážame. Aktuálne nám chýba 55 km do cieľa, dojazd na palubnom počítači 153 km pri aktuálnej spotrebe 31,6 kWh. Čiže ten dojazd na diaľnici je výrazne nižší, keďže to auto spotrebuje oveľa viac elektrickej energie. No myslíme si, že by to malo byť v tomto prípade úplne v pohode. V podlahe tohto 2,5 tonového SUVčka sa nachádza 95 kWh batéria, ktorá dokáže dodať maximálny výkon až 265 kW a pri funkcii Boost až 300 kW. Tak, dorazili sme s dojazdom 92 km a nachádzame sa v Buči, kde máme najrychlejšiu nabíjačku v strednej Európe, ktorá dokáže dobíjať maximálnym výkonom 350 kW. Aktuálne je však dostupný len 150 kW, ktorými sa dokáže dobíjať aj náš e-tron. Na stovku by sa mal dobiť za 45 minút. My si ideme dať kavičku a potom smer Bratislava. Zďaleka najzaujímavejšou vlastnosťou nového e-tronu sú však spätné zrkadla. Audi e-tron je vôbec prvé sériovo vyrábané vozidlo v Európe, ktoré má namiesto spätné zrkadiel dve kamery. Tieto dve kamery premietajú obraz do vozidla, kde sú dva OLED displeje s maximálnym rozlíšením 1280x800 pixelov. Počas nášho testovania sme žiaľ zistili, že tieto spätné zrkadlá sú menej praktické ako tie klasické. Vodičovi totiž neposkytujú taký prehľad okolo vozidla a prinášajú mierne problémy pri manévrovaní. Tak, a náš celodenný výlet sa končí tu, kde sme začali pred Fresh Marketom v Bratislave. S našim e-tronom sme prišli späť do Bratislavy a nakoniec nám zostal dojazd až 124 km. Čiže cestou naspäť sme boli ekologickejší ako cestou tam. Audi e-tron potvrdilo, že sa jedná o plnohodnotný elektromobil, ktorý môže zamiešať kartami a aj Tesla by sa mala rozhodne báť. Čiže za nás v redakcii za Audi e-tron určite palec hore. Audi potvrdilo, že aj v elektromobiloch je doma určite vie spaviť špičkový elektromobil. Audi e-tron je naozaj dôkazom, že ľudstvo je opäť bližšie k tomu, aby plnohodnotne prešlo na elektrické auta. Ja vám ďakujem za sledovanie, vidíme sa pri ďalšom videu, majte sa fajn.